že ideme dobaliť posledné veci do skladu a vyrážame. Ideme spať na loďku, vláčiť, ideme skúsiť nájsť ryby na miestach, kde sme nikdy nechytali. Veľmi sa na to teším, lebo na starý tok som sa chystal už strašne dlho. Takže teraz už len naložiť loďku, potom vyložiť loďku a ideme chytať. Takže už sme na kompe, ideme spúšťať loďku a Marek už nesie onťačiky. Je teplo, uvidíme, čo na to povedia zubače. Marek ešte dovezuje posledné prúty a ideme na to. Úplne kvantum rýb, fakt, že sú úplne všade, nejaké podústvy alebo niečo a skúšame, či sa medzi nimi nenájde nejaká mačka alebo nejaký vlk. Či? Vieš čo chytíš? Chytíš pleskáč. Pleskačíka, no. Tak možno. Bude to mačia. Nie. Že sme prikotvení. Vpredu ostrom. Sem. Vzadu druhou kotvou, aby nás neotáčalo. Motor. Karpátska. Ideme si trošku spraviť večeru, lebo nie, že by sme boli hladní, ale nech to nebereme domov. A ideme si pripraviť stan na loďke. Ja nemám slov. Brutálne. Ja som ostal hladný. Takto vyzerá náš večerný bývak. A ešte k tomu je 31. august. A neviem z akého dôvodu, lebo je vonku 36 stupňov, ale už začala jelenia rúja, takže dneska to máme aj so zvukovými doprovodmi s Marekom, takže bude sranda, už chýbajú fakt asi len veľké ryby. Ide úplne dole tak útne? Dobre sme sa vyspali. Ešte rýchle raňajky, kávička. Kompávy. Nazdar. Asi si idem umyť zuby, ale Kvôli mne nemusíš. V pohode vydržím. ešte mne to vadí. Zubáče tiež vydržia. Aj zubáčom poumývam zuby potom. Zubáče dáš lebo. No, s olovom mu tak prejdem s žigom cez vlčiaky, vieš. Ale ránečko. Przepiękne. Je tak. Open. Ten co tam łowił, nie? Ciao. Ty tam.
väčší. Tak zblízky ti ho nezaostri. Musíš ísť ďalej trošku. Ale prvý väčší zúbač. Koľko sme sa prebili cez tých malých. Idem ho pustiť. Je tam. Nemyslím si, a kúsok možno väčší, ale kúsok. Je tam. Väčší. Väčší ešte? Alebo, hej, trošku, alebo niečo podobné. Dobre, long distance release. Háčik vyhnutý, tak sa mi... Vlčáci! Ale ani kokos, netuším, čo to je. Čo je? Dobre, ale jak si nakladal? No. Dal fajtik. Dobre. Chápeš ma? Je tam. Ne. Počkej, idem k tebe, keď to nevypluje dovtedy. Aha, long release. Pekne dableta. Sú tu. Cvengáči. Čo, Marek? Čas dať proťak. Lebo aj keď síce sa tu tlačíme rožkami už 2 dní, ale telo z niečoho musí fungovať. Nepočúvajte ho. Nemajú ma počúvať? Ja si myslím, že je to super vec, čo sa nepokazí. Dá sa rozrobiť vo vode. Tak Marek bude z rožky, ale ja si tento proťačik dám s príchuťou Raffaello. Kámo, sladučke. Je dobrá vec. Mi budeš ďakovať, keď zapriahneme sumca 2-metrového. Ja budem mať energiu a ty nie. Takže okrem rožkov, salami, mäkkého syru, paradajok, cibule, pašteky, guláš. A
a papriky a podobných rybárskych záležitostí. Výborná vec. Výborná. Boha. Chceš okoštovať? Čo? No jo. Rafaelo. Chutí jak čokoládový, ale... Teraz budeš mať, Marek, silu. To celé natáčaj, vieš. Čo sa spomíš? Možno tú sondu by som dal dole. Dáme to celé preč potom. Nechaj teraz tak. Kokos, ale... Tie turbiče fungujú teraz na tej Karolíne. Tak a už sme späť loďkou opäť na zdrži doma zo starého koryta Dunaja a z Gabčíkova a všade kde sme sa tam len mohli pomotať, tak sme sa pomotali. Prinieslo nám to zo pár krajších rýb a hlavne úplne úžasnú rybačku, čo sa týka počtu rýb. Naozaj bolo to výborné na to, že sme boli prvýkrát na tejto vode, tak si myslím, že sme si krásne zachytali a naozaj v noci jelenia ruja, cez deň zubačia ruja. Fakt to bolo super a myslím si, že sa tam určite ešte vrátime niekedy na jeseň alebo v nejakom neskoršom období a budeme dúfať vo väčšie ryby.